Čaute, srdečne vítajte pri ďalšom videu. Dnes sa nachádzame v malebnej obci Mikušovce. Ideme si tu pozrieť nejaké pekné skalky. Jedna sa volá Mokrá skalka, alebo skala. Potom je tu malé hradisko, veľké hradisko alebo hradok. Sú tam nejaké ohniska, miesta na odpočinok, také oddychové zóny, takže ideme sa pozrieť. Dnes tu nemám moju partečku na lezenie. Simonka s nami nie je, šla sa hrať so sesternicou, takže dnes polozím sám, prípadne z Vivien. No a každopádne my sa poďte s nami pozrieť na toto pekné miesto. Malo by to byť taká nenáročná prechádzka, light turistiko prechádzka. Takže poďte s nami pozrieť tieto útvary. Kamoši, vítajte na Mokrej skale, je to tu naozaj nádherné. Za mnou je takáto diera. Tuto, tam hore sa tak krásne vyzná to bralo. Tuto podobno je ešte
taká kolmá stena a vlastne dole pod tým je nádherný altánok, keď to trošku človek obíde. To som vám ukazoval, je tu nádherný výhľad, či už na tuto na Mikušovce, tamto zadu vidno budkov, tu kotlinu, tamto zase z druhej strany nádherne vidno Vršatecké brala, takže naozaj doporučujem, Mokrá skala je top. No a my sa teraz poberieme ďalej, ešte tu máme nejaké plány, a to síce Veľké Hradište. A tam možno aj opečieme klobásku, keďže tu trošku fúka, nie sme až takí hladní. To je kopček hneď oproti, takže ideme pozrieť tam a odtiaľ sa prihlásim zasa. Ale každopádne Mokrá skala, krása, jednoduchá, dostupná, dole z deniny, keby ste chceli. Za 20 minút prijete, my sme sa boli ešte poradili na ten altán a tak sme išli možno pol hodinky, 40 minút, ale inak veľmi blízko, veľmi pekné. Nešli sme po nejakej zácnej ceste, len z dediny proste do hora. A po lúke sme tu vyšli, ale je tu aj nejaký naučný chodník Mikušovské bradla, myslím, my po ňom kúsok prejdeme, takže teraz sa už teda poberieme ďalej. Každopádne toto miesto super. Tak vidíte na skale Veľké Hradište, je toto naozaj nádherné, zora trošku polozí. Super, dneska tu mám Simonku, takže väčšia Simonka musí zastupovať Kamzika. Trošku sme si tu polozili, dole je krásne miesto na opekanie, tak snáď opečeme. A ešte si ukážeme jeden pekný výhľad nad Mikušovcami. Prejdeme kúsok po naučnom chodníku Mikušovské bradla a potom sa vrátime druhou stranou ku autu, takže keď už prídete na Mokrú skalu, tak tento kopec oproti určite neobidíte, aj keď zo spodu sú stromy a nevidno nič, vyzerá to, že to je také hluché miesto, tak z tejto druhej strany smerom k Vršacu je to otvorené a uvidíte tu pekný výhľad, krásne skaly, krásny prístrešok na opekanie, takže doporučujem. Ešte som tu zišiel dole, pozrite sa na to, krása, skaly dookola. Pritom je to malá lokalita, hore na tej skale sme boli, to za mnou sú takéto krásne skaly, skálka, tamto zadu je taká väčšia, tuto je ešte ďalšia, ale tam sú trne, tam asi nepôjdem. Skrátka, tak máte radi skaly, tak Mikušovské,
bradla sú určite pre vás. Aj keď my teda všetky neprejdeme, ale minimálne tieto dve, Veľké Hradište a Mokrá Skala. To povedal by som, že Veľké Hradište je ešte asi krajšie ako Mokrá Skala. Nie je to tak na očiach. Nechodí tu asi úplne každý, ten čo chodí na mokrú, takže naozaj krása. Ja takéto miesta zbožňujem. A strašne mám rád skaly, to už viete. Pozeráte naše videá trošku, takže som tu ako v svietnom nebi a vôbec sa mi odtiaľ to nechce spreť. A ak nikto nepríde, tak vám ukážem ešte zrovna aj toto. Takže, ideme si dať klobásku, tak sa uvidíme.